a vítajte pri záverečnej exkluzívnej časti hudobnej školy Asparagova. Hudobnej školy pre gitaristov, heavy metalistov a všetkých vysoko pokročilých. Keďže sme si predstavili všetky struny, predstavili sme si základné akordy G-dur, E-moll, je tu finále, kedy začneme spievať na ulici a zbierať do klobúčka peniažky. Spieva sa pesnička Don't Play a Rock and Roll to Me. Ide to takto. G-dur. Padá mi to z nôh, čiže ešte raz. Don't play a rock and roll to me. Da ti da ti di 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 di. Di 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 di. A tie akordy, ktoré ste videli za tým, C-dur a D-dur, si predstavíme až budúci rok za veľkej účasti a sponzoringu Ananas Kiwi Banana Music. Majte sa pekne, hrajte len na gitarách značky priamo od Hlohovca z Trnavy. Johnny Strunovič. Don't play rock and roll to me. That ain't